Už sa v tej vláde hanbíte, pretože ak nie, mali by ste veľmi rýchlo začať. V týchto dňoch bol špecializovaným trestným súdom odsúdený 80-ročný celoživotný pedagóg, ktorý v Košiciach vychoval celé generácie vysokoškolských študentov a celoživotný spisovateľ, autor množstva zaujímavých kníh. Viete, za čo tohto 80-ročného človeka odsúdili na vysokú pokutu, ktorú ak nezaplatí, pôjde do väzenia? Za to, že napísal list s otázkami. Za listy sú na Slovensku za tejto vlády posielaní ľudia do väzenia, hoci majú kľudne aj 80 rokov. On totiž poslal list riaditeľovi Múzea holokaustu, kde sa ho pýtal na pár detailov týkajúcich sa jeho práce. Namiesto reakcie sa mu dostalo trestné oznámenie a súd skonštatoval, že stupidný slovenský trestný zákon, ktorý definuje niektoré otázky ako spochybňovanie holokaustu, znamenajú, že tento človek kľudne pôjde do väzenia. A reagujem takto tvrdo a jasne na poradcu predsedu vlády Mareka Paru, ktorý včera uštipačným spôsobom dotazoval Milana Uhríka na Facebooku, že čo sme vraj my spravili, najmä v Hnutí Republika, preto aby napríklad Daniel Bombič za svoje názory dnes nesedel vo väzbe. Tak počúvajte dobre, pán Para, lebo vám to jasne a presne zadefinujem. My sme boli tí, a to ja som posledný človek, ktorý by sa Bombica zastával po tom všetkom, čo o mne narozprával, ale my sme boli tí, ktorí v Národnej rade predložili návrh zákona, ktorý zrušil tie stupidné a tupé definície tzv. Extrémistických trestných činov, ktoré sú tak gumené, že kohokoľvek môžete na Slovensku odsúdiť za čokoľvek, ak má názor, ktorý systému alebo médiám nevyhovuje. Boli to poslanci Smeru, ktorí to neodhlasovali. Čiže vaša priama zodpovednosť. Áno, pretože vám totiž vyhovuje, ak sú ľudia zatváraní za svoje názory, ak sú za listy posielaní do basy, lebo keby vám to došľaka pán Para nevyhovovalo, veď dávno za 2 roky tie hlúpe, stupidné zákony zmeníte. A presne na to Milan Uhrík reagoval, pretože ste nemali problém intervenovať v prípade napríklad pána Kováčika a normálne ho na popud ministra spravodlivosti vytiahnuť z výkonu trestu, pomeniť si trestný zákon z večera do rána tak, aby ste každého jedného človeka, ktorého spájajú 2 momenty, a to je obrovský majetok a podozrenia z korupcie, zbavili obvinení alebo mu znížili trestné sadzby tak, že nemá žiaden problém, a dokonca ste znížili o polovice tresty drogovým dílerom, feťakom a narkomanom. Dnes vám určite policajti ďakujú, keď zastavujú každý deň niekoho svetovaného na cestách a títo ľudia dostávajú vďaka vám polovičné tresty. Ale, čo je podstatné, ľudia, ktorí za vás pred voľbami bojovali a dokonca na nás útočili vo vašom mene, dnes hnijú vo väzbách, ale kvôli ním samozrejme zákon meniť nebudete. A to je podstata našej kritiky, pán Para, pretože za vašej vlády chodia ľudia do basy, alebo sú odsudzovaní, alebo hnijú vo väzbe za to, že napísali knihu, napísali list, alebo dokonca, že napísali nejaké statusy na Facebooku, kde prezentovali názory, ktoré sa nepáčia médiám, a nič s tým nerobíte. Totálne kašlete na ľudí. Vy sa nedivte, že Matovič, Naď a podobní sa vám verejne vysmievajú. Veď aký rešpekt si vy zasluhujete? Veď ani za vlastných ľudí sa nie ste schopní postaviť. Nie ste schopní urobiť nič preto, aby ste pomohli ľuďom, ktorí ale nie sú obvinení z korupcie alebo nemajú obrovské gigantické majetky, ale napríklad sú len 80-roční dôchodci, ktorí si napísali list. Spamätajte sa. Veľmi rýchlo a čo najrýchlejšie, pretože my v Hnutí Republika náš boj za slobodu slova myslíme smrteľne vážne. Tie stupidné zákony, ktoré ste popríjmali a ešte v roku 2009 vám ich vtedajší prezident Gašparovič vrátil s rovnakým odôvodnením, ktoré tu teraz kritizujem ja, tie stupidné zákony ničia slušným ľuďom život. Zobuďte sa a robte konečne niečo pre ľudí, inak dláždite Šimečkovi cestu k moci. A verejne tu dodávam, že ak bude pán Dudáš odsúdený aj po odvolaní, tak ja mu tú pokutu zaplatím a zaplatím ju na protest proti vašej strane a vašej vláde, pán Para, ktorá takýchto ľudí necháva hniť vo väzení namiesto toho, aby konečne urobila niečo, čo je spravodlivé a správne.